Ideme pokračovať v kurze úvodu do kvantovej mechaniky, ktorý na FMFI UK počúvajú bakalársky študenti fyziky, fyzika druhý ročník. A dnes dokončíme tému mnohoelektronové atómy, atomové spektra a niektoré fyzikálne javy, ktoré sú s vecou spojené. Predovšetkým preto, aby sme ukázali niektoré historické súvislosti, ako sa kvantová mechanika vyvíjala. Ja začnem s tým, že pripomeniem to, čo všetci dobre viete už. Keď sme mali atom vodíka, tak sme vedeli napísať Schrödingerovú rovnicu. To bolo minus H na druhu lomeno 2ME. Tuto bol Laplace pre koordináty vodíka. Potom bol potenciál minus 1 lomeno 4pi epsilon 0 E na druhu lomeno R na druhu phi. A to sa rovnalo energia na phi. A potom sme našli všetky vlastné funkcie phi n a zodpovedajúce vlastné energie. Ktoré to vlastné energie? Ja si tú formulku nie celkom vždy pamätám. Pardon, samozrejme. Ďakujem. Tú energiu si vždy musím pohľadať a ona vyzerá tak, že je z na druhu lomeno n na druhu a teraz tu bude energia E1, som ju označil, kde E1 malo v sebe minus 1/4 2m lomeno h trans na druhu a to bolo e na druhu lomeno 4pi epsilon 0 na druhu. Čiže to z tam píšem len kvôli budúcnosti. Z bolo počet protónov, čiže náboj jadra. Ten by v podstate mal figurovať tu, keby sme ho zobrali do úvahy. No a potom to bolo hlavné kvantové číslo n. Táto rovnica predpokladala, že máme jadro, ktoré stojí. Zoberieme ho ako počiatok súradnicovej sústavy a potom zoberieme polohový vektor R, v tomto mieste nájdeme elektrón. Okamžite vidíme, že tá rovnica nie je úplne dokonalá, pretože my vieme, že aj jadro má svoju hmotnosť M, napríklad hmotnosť protónu v prípade atomu vodíka, a že teda, aj toto by mal byť ME, ako hmotnosť elektrónu, že ak by sme chceli správne riešiť Schrödingerovú rovnicu, musíme uvažovať systém, v ktorom sa má jadro nejaký polohový vektor R, 1, elektrón nejaký polohový vektor R2, R1, R2. A to, čo stojí na mieste, nie je jadro, ako máme v tomto starom modeli, ale ťažisko T. Že by sme teda potrebovali model zlepšiť tak, aby sme zobrali do úvahy aj to, že sa jadro pohybuje. Na čo nám je to dobré? My sme už sa naučili, že keď nameriame energetické spektrum atomu vodíka, ktoré súvisí s tým, že máme nejaké energie, tuto je energia E rovná sa 0, tu máme E1, tu máme E2 a podobne, E3.
že keď zmeriame absorpčné alebo emisné spektrum vodíka, tak dostaneme nejaké čiaročky, spektrálne čiary, ktoré súvisia s tým, že elektron prechádza z hornej hladiny na dolnú alebo z dolnej na hornú, pokiaľ mu to povolujú výberové pravidlá, ktoré už vieme. Čo sa ale stane, keď zoberete vodík realisticky a zoberete nie len obyčajný vodík H, ale máte tam nejakú maličku prímes aj vodíka H2.1, čo je deutérium, a vodíka H3.1, čo je trícium. Poznáte také pojmy, že? Obyčajný vodík to je proton a elektron. Deutérium je proton s neutrónom a elektron. Budeme sa zaoberať štruktúrou takéhoto jadra a jeho energetickým spektrom neskôr. A trícium je proton a dva neutróny a elektron. A ak zoberieme do úvahy, že sa nám v normálnej zmesi plynnej vyskytujú aj tie ostatné dve zložky, tak by sa nám mali spektrálne čiary niekam poposúvať. Čiže z jednej spektrálnej čiary dostanete 3. A teraz ako sa o tom ľahko presvedčíme? No, všetko máme, celý materiál máme, musíme len zapojiť trošku techniky. Musíme zovšeobecniť Schrödingerovú rovnicu. Nebudeme ju písať len pre elektrón, ale napíšeme si Schrödingerovú rovnicu na elektrón plus jadro. Urobím to, pretože podobný biznis budeme potrebovať aj pre molekuly. Takže čo spravíme? Už nemáme len jednu časticu, ktorá behá okolo nejakého centra. V okolí nejakého centra máme dve častice, ktoré v klasickej fyzike by obiehali okolo spoločného ťažiska. Čo budú robiť v kvantovej, uvidíme. Takže napíšeme Schrödingerovú rovnicu. Máme minus H trans na druhu lomeno 2M Laplace pre 2M1. To bude hmotnosť jadra. Laplace R1 na vlnovú funkciu, ktorá je funkciou R1 a R2. Máme dve častice, máme jadro a máme elektrón. Mínus H trans na druhu lomeno 2M2. To bude ten elektrón. Ale nemusíme vedieť, že to je elektrón. Urobíme to všeobecne. Tá istá vlnová funkcia R1 a R2. Teraz príde potenciál, mínus, ja dám len bodík, hej, E na druhu, lomeno 4 pi epsilon 0, R1 minus R2, rovná sa E krát fi, samozrejme, E na fi. Prečo R1 minus R2? No, pretože kulombická interakcia je daná vzdialenosťou tých dvoch. A teraz toto je vektono R2 minus R1, ale to je v podstate jedno. Tam je absolútna hodnota. Dostali sme teda trošku zložitejšiu rovnicu, ktorá je funkciou dvoch vektorov R1, R2. A nám sa ju nechce takto komplikovane riešiť. Tak si zavedieme dva nové vektory. Toto, myslím, poznáte aj z mechaniky. Zavediem polohu ťažiska R. A zavediem, samozrejme, malý vektor R rovný R2 minus R1. Aké jednoduché. Polohový vektor ťažiska vie napísať každý z vás. To je M1 R1 plus M2 R2 lomeno M1
plus m2. No a to r je r2 minus r1. Teraz potrebujeme teda vyjadriť fi ako funkciu r a r. No a v podstate poznáme prevodové vzťahy medzi jednotlivými premennými. Máme v podstate lineárny vzťah medzi starými premennými a novými premennými. No a okamžite z nich vieme napísať napríklad, čomu sa rovná. Vždy sa pomením tak, že mi dávate na mňa pozor. Viem, že R2 je R plus R1. Dosadím to sem. Tak dostanem, že veľké R, poloha ťažiska, je M1 R1 plus M2 R1, lomeno M1 M2 je R1. Plus M2 lomeno M1 plus M2 R. Tak. Čiže viem vyjadriť R1 pomocou týchto dvoch. No a keď to viem, tak si vybavím Laplace. Laplace R1 je druhá derivácia podľa dx1 na druhú plus druhá derivácia podľa dy1 na druhú plus druhá derivácia podľa dz1 na druhú. No a viem, že d podľa dx1 je d podľa dx, to je xová zložka r, krát dx podľa dx1 plus d podľa d malé x krát d malé x podľa dx1. Tieto formulky všetky poznáte z elementárnej matematiky. A ja ich nebudem opakovať, aby som sa zasa nepomýlil. Podstatné pre mňa je, že z tej Schrödingerovej rovnice dostanem takúto. Kde ju mám? Dostanem minus h na druhú lomeno 2m. M je m1 plus m2. Druhá derivácia, ako už nejdem písať, napísam to Laplacian. Laplace R. A potom dostane minus h na druhu lomeno 2 mi. Laplace R. Minus e na druhu lomeno 4 pi epsilon 0 R. To celé na fi RR rovná sa energia na fi RR. Toto je dobre si precvičiť, prepočítať, aby ste mi uverili. A to, čo vidím, ja a my, je M1, M2, lomeno M1 plus M2. To je to, čo ste v mechanike volali redukovaná hmotnosť, že? Každý to má v maličku. Dostaneme čo? No dostaneme to, čo sme čakali. Prvý člen je pohyb voľnej častice s hmotnosťou M1 plus M2, čo je de facto pohyb ťažiska. Ten atom vodíka môže chodiť, kade chce. To nás nezaujíma, to je nejaká jeho energia, ktorá nás momentálne v tomto okamihu nevzrušuje. No a potom máme druhú časť, ktorá je funkciou len malého r, ktorá je identická so Schrödingerovou rovnicou, len s tým rozdielom, že miesto hmotnosti elektrónu v nej figuruje redukovaná hmotnosť. Inými slovami, energetické spektrum v sebe nebude obsahovať hmotnosť neutrónu,
hmotnosť elektronu, pardon, ale redukovanú hmotnosť. A keďže tá je rôzna od hmotnosti elektrónu, budú sa vám všetky spektrálne čiary nejakým spôsobom jemnučko posúvať. O koľko? Tieto počty už nie sú zaujímavé, tie zrušíme. Napíšeme si redukovanú hmotnosť. Takto je hmotnosť protónu v tomto prípade krát hmotnosť elektrónu lomeno hmotnosť protónu plus hmotnosť elektrónu. To je tá formulka tam. Krát. Musí to byť krát, aby to malo kilogram na druhej strane. A teraz, keby som to celé vydelil hmotnosťou protónu, tak dostanem hmotnosť elektrónu krát 1 lomeno 1 plus hmotnosť elektrónu lomeno hmotnosť protónu. Čo je? No a toto viete, koľko je? Koľko je to? 7, 15, 0,4. No, elektrón je 2000 krát ľahší, to znamená, že toto je asi 1 lomeno 2000. Čiže to je malilinká oprava. Čiže redukovaná hmotnosť je pre nás v podstate hmotnosť elektrónu shiftnutá smerom nahor, nadol, o faktor, o opravu asi 5 krát 10. na minus štvrtú, keby ste to dopočítali. Čiže všetky energetické hladiny, keďže hmotnosť je menšia a hmotnosť meria energie, všetky energetické hladiny sú v skutočnosti o malilinku ký štipitindok vyššie. Otázka na vás, pozrite na prvý pohľad. Takúto korekciu urobíme pre vodík, keby sme ju spravili pre deutérium. Dostaneme sa bližšie alebo ďalej k tejto formulke pôvodnej. Bližšie samozrejme, pretože deutérium má ťažšie jadro a teda preto je tá oprava ešte menšia. Keby sme zobrali nekonečne tučné jadro, ja neviem, proton plus 780 neutrónov, dostali by sme sa úplne presne tam, kde sme. Keby hmotnosť protonu bola nekonečne krát väčšia ako hmotnosť elektrónu, toto je nula, dostanete len hmotnosť elektrónu a tešíte sa, že ste zase doma. Dobre, čiže toto je prvá vec, ktorú musíte zobrať do úvahy ako korekciu k Schrödingerovej rovnici, že aha, spektrum mi miernučko závisí od toho, akú mám hmotnosť jadra. Niekedy vznikajú v kvantovom systéme objekty, pre ktorých je hmotnosť M1 a M2 porovnateľná alebo rovnaká. Príklad. Zoberete, vieme, že existujú pozitróny. Všetci vieme, že? Budeme sa o nich ešte zmieňovať. Pozitróny sú produktom beta rozpadu niektorých jadier. Pozitrón je v podstate častica, ktorá má tie isté parametre ako elektrón, ibaže má kladný náboj. Tá istá hmotnosť. Všetky ostatné parametre sú rovnaké. No a pozitróny sa používajú na spektroskopiu tuhých látok. Proste bombardujete nejaký materiál, ten pozitrón vletí dovnútra
Na prvý, koho stretne, sú nejaké voľné elektróny. A prvú vec, čo spravia, je, že si vytvoria viazaný stav. Pozitrónium plus minus, ktorý má evidentne ťažisko v prostriedku, lebo hmotnosti sú rovnaké. V tom prípade je hmotnosť pozitrónu je taká istá ako hmotnosť elektrónu, takže by vám vyšla redukovaná hmotnosť ME lomeno 2. A celé spektrum pozitrónia vyzerá úplne rovnako ako spektrum atomu vodíka, len s tým rozdielom, že E1 zrazu skočí sem hore. E1 s čiarou je E1,5. Celé spektrum vyzerá takisto, len sa celé takto poposúva nahore. Je to samozrejme dosť taký umelohmotný objekt, lebo oni dvaja, keď to takto sa stretnú, tak chvíľku sa obiehajú a potom anihilujú a vyžiaria dve kvanta elektromagnetického žiarenia. A to je vlastne to, čo experimentátorov zaujíma. Ale pre nás je teda zaujímavé to, že môžete existovať takéto objekty, ktoré, kde vlastne neviete, kto okolo koho obieha. V astronomii koniec koncov poznáme slnečnú sústavu, kde sa nám zdá, že Zem obieha okolo Slnka. Ale poznáte aj dvojhviezdy, ktoré naozaj obiehajú okolo spoločného ťažiska. Takže takýchto príkladov je dosť veľa a hovoríme to len preto, aby sme vedeli, že existuje niečo ako redukovaná hmotnosť častice. Tento prechod od jedných premenných druhým, od polohového vektora R1, R2 k polohovému vektoru ťažiska a vzdialenosti medzi časticami sa dobre naučme, lebo keď dojdeme na molekuly, čo sú v podstate dva atómy, povedzme na jednokšom prípade viazané nejakým spôsobom, tak vlastne vidíte to isté. Oni majú ťažisko, ktoré sa im nejak hýbe a potom sa tie dve molekuly môžu navzájom okolo toho ťažiska buď otáčať, alebo oscilujú voči tomu ťažisku a podobne. A z toho nám potom vznikajú rotačné a vibračné spektrá molekúl. Dobre. Čiže toto bolo jeden zaujímavý komentár k spektrám. Ak nemáte k nemu komentáre vy, ideme sa pozrieť na druhý. Ten druhý pochádza od Sommerfelda a bol samozrejme takisto motivovaný experimentami, ktoré v tej dobe boli urobené predovšetkým Pašenom. A tie pozostávali z takéto veci, z takéhoto problému. Mám spektrum elektrónov E rovná sa 0, E1, E2 a tak ďalej. A k tomu zodpovedajúce spektrum, ktoré by malo vyzerať nejak takto. Áno, to sú jednotlivé prechody, takto ide frekvencia a toto sú nejaké absorpčné alebo emisné čiary. No a to, čo si ľudia všimli hneď na začiatku je, že tie čiary sú nejakým spôsobom ako keby keď sa vám vlasy na konci roztrapkajú. Nejakým spôsobom, že to nie je jedna čiara, ale že tam je viacero čiar veľmi blízko pri sebe. Otázka je, že čo s tým? Píše sa rok 1913, 14, 15. Nikto netuší, že existuje v podstate Schrödingerova rovnica a tak. A prichádza Sommerfeld s jednoduchou fyzikálnou interpretáciou. Keby sme si predstavili, že ten elektrón chodí po nejakej kruhovej dráhe polomeru R okolo jadra, a my už vieme, že tie dráhy sú také, aby 2πr obvod jadra bol
n krát lambda, kde lambda je vlnová dĺžka a to je n krát lambda lomeno hybnosť mv. Že toto bol Bohrov model atómu v najjednoduchšom balení. No a teraz, keď sa na to kúknete odborným pohľadom a zistíte, pardon, toto je už iba H trans, iba H, že poznáte H, poznáte R, pod N je celé číslo, poznáte M, skúste z toho zrátať, aká je asi rýchlosť. V základnom stave, keď R rovná sa A0, to je tých pol 0,53 krát 10 na minus 10 metra. To je jednoduchá samozrejme úloha, ktorú sme mohli spraviť už keď sme brali klasické modely atómu. Ja skrátim výpočtové múky a poviem, že tá rýchlosť V je alfa krát C. C je rýchlosť svetla. A alfa je bezrozmerná konštanta, vyjadriteľná, prosím pekne, dosť komplikovane, už sme ju tu myslím aj mali, e na druhú lomeno 4 pi epsilon 0 h trans krát c. A jej hodnota je asi 1 lomeno 137. Volá sa konštanta jemnej štruktúry, alebo Sommerfeldová konštanta, pretože ona determinuje polohu tých jednotlivých spektrálnych čiar a ich vzdialenosť od seba. V čom je pointa? Sommerfeld, keďže už poznal teóriu relativity, usúdil, že keď sa niekto pohybuje rýchlosťami na úrovni stotiny rýchlosti svetla, tak treba brať do úvahy relativistické korekcie. Že v podstate hmotnosť elektrónu, ktorá vstupovala do energie a elektrónu v atome vodíka, si zaslúži opravy na to, že ona nie je ME, že to nie je pokojová hmotnosť, ale tu je niečo ako 1 minus B na druhu lomeno C na druhu, čiže 1 minus alfa na druhu je väčšia. No a nie je to len také jednoduché, že rovno dosadíte a dopočítate. Matematika, ktorá bola k veci použitá, presahuje tento kurz, lebo vyžadovala nejaké poruchové počty a korekcie k energii, ale naozaj mu vyšlo, že sa jednotlivé energetické hladiny štiepia a tá korekcia k delta E bola úmerná alfa na druhú krát, povedzme, E1. Tu je ešte nejaké číslo medzi tým, ktoré určuje, ktorá z tých hladín to je. Preto sa to volá konštanta jemnej štruktúry. Vidíte, že ten rozdiel energetický je hrozne malý, keď je alfa rovná asi 1 lomeno 137, alfa na druhú je tak 10 na minus 4 až 10 na minus 5, čiže to sú naozaj malilinké odchylky od energie, ktorá bola meraná. Ale ľudia ich vedeli merať. Vtedy, keď toto Sommerfeld urobil, prišiel na scénu Paschen. Spomeňte si na spektrálne série. Jedno z nich nameral Paschen. No a on urobil experimenty na héliu plus. Prečo na héliu plus? Lebo hélium nevytvára molekuly, to sú samostatné atómy. A keď zoberete héliu jeden elektrón, dostanete v podstate ideálny atóm vodíka, akurát, že Z bude rovné dvom. Že to má trošku väčší náboj v jadre. No a Paschenové experimenty báječne súhlasili so Sommerfeldom. Takže boli všetci spokojní, že všetko je vysvetlené. Vtip je v tom, že opäť ide o jednu kuriozitu dejín, pretože táto relativistická korekcia
je iba jedným z efektov, ktorý jemnú štruktúru vysvetľuje. O druhej nemal Sommerfeld ani potuchy, pretože netušil, že elektron má spin. A keď máte spin, tak viete, že ten elektron dokáže komunikovať s magnetickým poľom a že v závislosti od orientácie magnetického poľa sa môžu energetické hladiny zase štiepiť. Tento výpočet už je dlhý a ťažký. Nájdete ho napríklad v Pišutovej knižke, tej čiernej, Pišut Gomolčák, úvod do kvantovej mechaniky. A pôvod takýchto korekcií spočíva v tzv. LS väzbe a je úmerný skalárnemu súčinu orbitálneho momentu krát spinu elektrónu. Fyzikálne vysvetlenie, veľmi naivné, spočíva v tomto. Mám jadro a elektrón, ktorý obieha, elektrón má svoj spin a má teda nejaký svoj magnetický moment. A teraz, keď obieha okolo, tak si môže sám pre seba povedať, že to nie je tak, že ja obieham okolo jadra, ale že jadro obieha okolo mňa. To nie je taká hlúpa myšlienka. Spomeňte si, že ľudia dlhé roky verili, že Slnko obieha okolo Zeme, až kým sa predsa len uznali, že Zem obieha okolo Slnka. Čiže ten elektron nemusí byť úplne pomýlený. No ale keď obieha jadro okolo mňa a jadro je nabité, tak vytvára prúdovú slučku a tá prúdová slučka vytvára nejaké magnetické pole a to magnetické pole pôsobí na môj spin. A tudíž sa mi nejak začnú energetické hladiny štiepiť. A štiepia sa mi podľa toho, ako rýchlo obieha, aký je moment, orbitálny moment hybnosti a podobne. No a skutočne sa dá ukázať, ale to naozaj presahuje naše možnosti, že takýto dodatočný člen Schrödingerovej rovnici by viedol k tomu, že vzniknú neštiepenie hladin úplne na rovnakej veľkosti úmerné alfa na druhu, aké objavil Sommerfeld. Berte tieto informácie ako informácie čiastočne z dejín fyziky, aby ste videli, jak sa ľudia trápili, a z časti ako taký prírodopis, čo všetko ľudia musia absolvovať, aby pochopili elementárny atom vodíka. Čo by vás ešte napadlo, že by mohlo tieto čiary trošku posúvať? Nemusíte rozmýšľať ani o kvantovej mechanike. Skúste porozmýšľať zo štandardnej mechaniky k nejakým formulkám, ktoré poznáte. Dopplerov jav, samozrejme, áno. Ešte skôr, ale skúsme spraviť takú vec, že keď máte jadro, tak keď máte atom a excitovaný do nejakého vyššieho energetického stavu, a teraz keď vám vyžiari fotón, tak ten fotón odnáša nielen energiu, ale aj hybnosť. Vy máte jadro, vy máte atom, a teraz sa to celé zmení na atom v inom stave plus fotón. Tu sme mali hybnosť rovnú nule celého atomu a preto aj tu musíme mať hybnosť rovnú nule. Inými slovami, ten fotón nemôže odniesť všetku energiu, ktorú má k dispozícii. Kúsok tej energie si musí nechať aj atom, lebo sa musí posunúť opačným smerom. Čiže frekvencia, ktorá sa vyžiari, nie je úplne identická s touto, pretože kúsok tej energie musí minúť na to, aby odkopol ten atom opačným smerom. Tá korekcia je samozrejme hrozne maličká. Ako ju zistíte, máte
No, vedeli by ste si povedať, že hybnosť fotónu je h krát f lomeno c a to musí byť hmotnosť celého atomu krát nejaká rýchlosť atomu. Z toho zistíte v a dosadíte a spočítate energiu. Zase naspäť. Dostanete maličké korekcie. Druhou korekciou je to, čo v Schrödingerovej rovnici vôbec nemáme. Všimnite si, tá Schrödingerová rovnica nehovorí nič o fotónoch. Vôbec nič. Hovorí len o tom, že máme niekde strašne v zavretom trezore, nekomunikujúcim s celým svetom, máme nejaký atom, ktorý môže mať nejaké energetické spektrum. Ale keď prechádza atom z jednej hladiny na druhu a vyžaruje fotón, tak to by sa malo niekde prejaviť v tej Schrödingerovej rovnici. To už by nemala byť Schrödingerová rovnica pre elektrón a protón, ale mala by to byť Schrödingerová rovnica pre atom plus elektromagnetické pole. Inými slovami, ak chcete analyzovať prechody medzi jednotlivými hladinami, takto, nemôžete mať ten atom úplne izolovaný, totálne. On musí komunikovať s poľom, aby mohol prijať fotón alebo excitovať fotón. Čo mám na mysli? Kedysi asi pred 3 týždňami som porovnával takýto systém. Mali sme časticu v konečnej potenciálovej jame a tá mala nejaké energetické spektrum. Potom som skúsil spraviť také, že by som tú časticu uzavrel len medzi dve takéto bariéry. Toto by nebolo nekonečne veľké, ale malo by konečnú šírku. A nejakým spôsobom som sa vás snažil presvedčiť, že tie energetické hladiny sa nejakým spôsobom rozšíria. Že tu bude mať nejakú malilinkú šírku gamma, ktorá hovorí o tom, že 1/ gamma je úmerné času, ako dlho tá častica tam vydrží. Pamätáte si, bolo také, ako nebolo to veľmi exaktné, ale bolo. Na čo to teraz pripomínam? Táto častica v takejto potenciálovej jame zodpovedá atomu vodíka, ktorý nikdy nikoho nestretol, s nikým sa nebavil. Má dobre definované energetické hladiny. Ako náhle chcete, aby komunikoval s elektromagnetickým poľom, tak to znamená, že zvonka môže dosť nejaký fotón a komunikovať. A výsledok je, že energetické hladiny, ktoré by mali byť, alebo spektrálne čiary, ktoré mali byť nekonečne tenulinké, sa vám rozšíria nejakým spôsobom na šírku gamma. Budete to niektorí počítať možno v spektroskopii, určite v jadrovej fyzike, na tuhých látkach, že keď máte atom vodíka, ktorý vyexcitujete na nejakú vyššiu energetickú hladinu, otázka je, ako dlho on tam vydrží. A odpoveď je, že asi 10 na minus 6 alebo 10 na minus 7 sekundy. Nepamätám si presne. Že to je pre neho metastabilný stav. To nie je stav, v ktorom sa cíti dobre, pretože vie, že ten fotón môže vypustiť von. A preto sa mu tá energetická hladina rozšíri a fotóny, ktoré odchádzajú, nemajú dobre definovanú frekvenciu. Každý z nich má dobre definovanú frekvenciu, ale keď ich nameriate 10 000 odchádzajúcich, tak z nich dostanete takéto energetické spektrum, takéto frekvenčné spektrum.
Čiže toto je ďalšia vec, s ktorou sa musia fyzici psychicky vyrovnať. Myslím? Okolo jedného toho energetického hladiny, tak tam to je spojitá distribúcia. Áno. To v podstate znamená, ako vy samozrejme nezmeriate jeden jediný fotón, zmeriate ich veľa prichádzajúcich zvonka, prichádzajúcich od obzorky a teda a jeden odíde s takouto frekvenciou, iný s takouto a na konci vám sprieha takéto pravdepodobnostné rozdelenie. Čo je inak veľmi dôležitý parameter. Vy viete, ako je definovaná sekunda v jednotkách SI? To je... No, to je jediná momentálne fyzikálna veličina, ktorá je viazaná na experiment. Všetky ostatné hromada iných konštant je už definovaných na tvrdo. V podstate je to nejaký atom cézia. Cézium je C alebo CS, neviem. CS. A teraz sú zvolené dve energetické hladiny dopredu. A teraz sa bere a meria sa frekvencia prechodu z hora na dol. Prečo sa vybralo práve takéto cézium? Preto, lebo tá spektrálna čiara zodpovedajúca prechodu z hora na dol je extrémne úzka. Musíte vybrať takú čiaru, ktorá je extrémne úzka, aby ste tú frekvenciu namerali s dostatočnou presnosťou. Keby bola tá čiara takáto, no tak čo nameriate? Nameriate nejakú frekvenciu plus minus gamma a bolo by vám to na nič. Čiže naozaj hľadáte taký energetický stav, ktorý má podané básnicky čo najdlhšiu dobu života, aby jeho spektrálna čiara bola tenulinka dole. Že oproti tým posunom zvoči tomu zemrchu obdobia, tak to sme hovorili. Takže aká bude byť široká tá gamma oproti tomu, aké sú posuny? Dá sa to odhadnúť. Keď zoberete frekvencie, frekvencia prechodu z jednej na druhú. Skúsme to odhadnúť, lebo to je zaujímavé vedieť. E1 je minus 13,6 elektronvoltu, E2 bolo 4 krát menej, to je minus 3,4, že? Čiže delta energie je asi 10 elektronvoltov. Dobre. A čo je asi 1,6 krát 10 na minus 18 joule. Teraz keď poviem, že doba života je asi 10 na minus 7 sekundy, tak gamma bude asi H trans lomeno doba života. To je 10 na minus 34 lomeno 10 na minus 7. Čísla ma nezaujímajú, je asi 10 na minus 27. Čiže tá šírka čiary je asi miliardukrát užšia, než je vzdialenosť medzi tými čiarami. Zatiaľ. Ale pre niektoré počty, napríklad na to meranie sekundy, sa mi to už môže zdať trošku veľa. Situácia je ešte horšia. Ak vás niekto učil, aké sú zdroje svetla, tak viete, že sú to nejaké banky s parami rôznych prvkov. A že chceme, aby boli tie plyny riedke a aby boli riedke predovšetkým. Takže
predstavte si, že idete, že máte nejakú banku, v nej máte, povedzme, ortuťová výbojka, tak máte pár HG, ortuťe, to sú jednotlivé atómy, vám takto behajú hore-dole, pri nejakej teplote ta. Keď sa zrazia, excitujú sa na nejakú vyššiu hladinu a potom vám vrátia ten atom, tú energiu naspäť vo forme fotónu. Čo sa ale deje? Atómy sa pohybujú typickými rýchlosťami v. A teraz dojde na ten Dopplerov jav. To znamená, že atóm, ktorý sa pohybuje smerom od nás, vyžiari fotón nie s frekvenciou F0, ako by človek čakal, ale F0 1 minus B lomeno C. A atóm, ktorý sa pohybuje smerom k nám, ho vyžiari F0 1 plus B lomeno C. To je Dopplerovo pre elektromagnetické pole relativisticky trošku iný ako pre akustické vlny, ale na toto sa môžete spoľahnúť. Inými slovami, frekvencie tých fotónov nemajú slušné. To nie je len jedna frekvencia, ktorú dostanete. Je to hromada frekvencií v závislosti od toho, kam sa práve by poberal príslušný atom. Ako odhadnete V, tú rýchlosť, to sme tu už tiež mali, ekvipartičný zákon, jedna polovica mv na druhu je 3 polovice k Boltzmannova krát t. Čím väčšia teplota toho plynu, tým rýchlejšie sa pohybujú, tým väčšie výchylky v majú. Maxwellovo rozdelenie rýchlosti ste už mali? Takže viete, že v podstate molekuly nemajú jednu jedinú rýchlosť, ale existuje nejaké rozdelenie, tuším V na druhu E na minus V na druhu lomeno K Boltzmannova T. Nejaký takýto faktor tam bol. To znamená, že vy v podstate neviete odhadnúť, akú rýchlosť tie molekuly majú, ale rýchlosť v danom smere je nejaká takáto. A tudíž z jednej jedinej spektrálnej čiary dostanete takýto gaussovský zvon. Nebudeme ho prepočítavať, poviem len, že pri izbovej teplote je asi 100-krát širší ako to rozšírenie, čo sme počítali pre zdoby života. Čo je dôvod, prečo sa ľudia snažia, keď už robia nejakú slušnú spektroskopiu, tie atómy čo najviac spomaliť? Ako existuje dosť vypracovaná oblasť fyziky, kde vyrábajú nejaké jónové pasce a skríženými laserovými zväzkami sa snažia plyn schladiť. A schladiť ho tak, aby rýchlosť tých molekúl bola prakticky čo najmenšia. Malá teplota znamená malú rýchlosť molekúl, znamená už tento pík. Preto, keď idete merať tie hladiny v tom céziu, tak sa snažíte dostať do čo najsamnejších teplot, aby vám to cézium podľa možnosti stálo na mieste a vyžarovalo, aby vám nerobilo takúto neplechu. Dobre, toto bola ešte jeden doplnok, ktorý experimentátori majú, keď chcú merať atomové spektra. Výberové pravidla ste už samozrejme mali, viete, že pri prechode z jednej hladiny na druhú sa vám musí zachovať nielen energia, ale aj moment hybnosti. A preto nie všetky prechody sú dovolené. Sú dovolené také, kde sa vám príslušne zmení moment hybnosti a priemer momentu hybnosti do nejakej osy. To ste mali minule, že? To si,
To si ešte pamätáte. Dobre, zatiaľ sa bavíme len o atome vodíka a vidíte, že je to nad čím bádať a je to čo opravovať a tak. Je to, kedysi sa hovorilo, že vďaka Bohu za atom vodíka, pretože celá kvantová mechanika sa vlastne vyvinula na snahe porozumieť spektrum atomu vodíka. Furt sa niečo nameralo, o čom nevedeli, čo ďalej. A keď išli, keď sa posunul a neskôr pochopili, že aha, je tam ešte aj takýto jav, ktorý treba zobrať do úvahy. A tým sa vlastne ľudia naučili celý formalizmus kvantovky aj rozličné metódy výpočtov. Keď sa máme baviť o... Samozrejme, toto, čo som porozprával, nie je všetko, ako je mnoho ďalších javov, ktoré sa dajú na atome vodíka sledovať. Je Štárkov jav, čo sa stane, keď atom vodíka vložíte do konštantného elektrického pola, jak sa poposúvajú energetické hladiny a čo sa stane. Potom bol samozrejme Zemanov jav, ale ten ste už mali. A čo sa stane, keď ho vložíte do magnetického poľa. No a ja ešte jeden z príkladov, ktorý poukazuje na to, aké ťažké sa vlastne počítať spektra zložitých atómov. Skúsim ešte nakresliť alebo uviesť niečo o héliu. Hélium je jednoduchý prvok, ešte trošku zložitejší ako vodík. Má to jadro, ktoré pozostáva z alfa častice. Tu spomíname neustále, už sa budeme aj o chvíľočku zodpovednejšie venovať. Dva protóny, dva neutróny a vonku sú niekde dva elektróny. V čom vzniká problém, keď chcete počítať helium? Normálne vajze by ste si povedali, fajn, naučil som sa počítať atom vodíka a viem, že energia, teraz viem, že Z je rovné 2, náboj jadra, takže viem, že energia základného stavu bude Z na druhú, čiže 4, krát energia základného stavu vodíka. Čiže keď táto bola 13,6 elektronvoltu, tak táto bude 54,4 so znamienkom minus elektronvoltu. Spravíte si fajn, ak všetko je to jednoduché. Zoberiem teda jeden elektron, posadím ho do základného stavu, sem. A teraz zoberiem druhý a posadím ho sem znova a dostanem, že celková väzobná energia, keďže mám dva elektróny, by bola minus 108,8 elektronvoltu. Jeden viazaný energiou 54,4, druhý tiež. Všetko ako fajn. Chyba lávky. V čom je problém? Čo sme zanedbali a čo nesmieme zanedbať? Interakcia. Jeden aj druhý sú v nejakej vzdialenosti od jadra, ktorá je porovnateľná s ich vzájomnou vzdialenosťou. To znamená, že sila interakcie medzi tými elektrónmi je porovnateľná ako potenciál, ktorý to celé drží pohromade. A keď je niečo porovnateľné, tak to nemôžete proste tak vyhodiť. Dostávame sa do situácie, ktorú nevieme riešiť. Priznám sa, že nevieme, ale povieme si len, že v skutočnosti je energia toho základného stavu iba minus 79 elektronvoltov.
nie je 108, ale 79. Čo je ľahko pochopiteľné, pretože tým, že sa tie elektróny od seba odpudzujú, musia byť v základnom stave ďalej, ako keby sa neodpudzovali. A tudíž sa dá očakávať, že budú aj ďalej od jadra. A tudíž bude celková energia v absolútnej hodnote menšia. Čiže miesto, aby sme mali energiu minus 108, tak sa posunieme až sem hore na minus 79. Ako tú energiu chápať? To je energia, ktorá sa uvoľnila tým, že oni sadli oba na základ, oba do k jadru, do viazaného stavu. Čiže toto zatiaľ nie je pravda. Toto ukazuje, že naozaj spočítať presné energetické hladiny mnoho elektronových atomov je naozaj veľmi ťažké. Vy musíte jednak vymyslieť nejaké mnemotechnické pomôcky, nejaké pravidlá, ktorými si to budete riadiť, ale jednak vidíte, že interakcia medzi nimi vám naozaj dokáže dosť silne pokaziť energetické spektrum. No a teraz vzniká takáto otázka. Akú energiu potrebujete, aby ste uvoľnili jeden elektrón? To je ionizačná energia. Skúste podumať. Toto sú také trošku kupecké počty, ale uvažujte, čo by sa stalo, keby ste uvoľnili jeden elektrón. Prosím? 25,6. Tento? No, skoro vám to aj vychádza. Áno, lebo keď máte minus 79, tak by ste si povedali, že to je 2×39,5, že? Jeden 39,5, druhý 39,5. Ale keď vy jeden z nich vyberete von, tak ten druhý nezostane na hladine 39,5, ale prepadne sa vám dole na tých 54. Lebo už je sám. Ja to nakreslím, aby to bolo jasnejšie. Nakreslím to teraz inak. Tu máme E rovná sa 0. Tu je niekde minus 39,5, kde sedia dva elektróny na začiatku. Teraz, keď jeden zoberete a odnesiete hore, tak vznikne situácia, že jeden má energiu 0, ale druhý sa poteší, už je sám, žiadna elektronová interakcia tam není a padne vám na 54,4. Čiže tu ste mali predtým minus 79, teraz máte minus 54,4 a rozdiel medzi nimi je tých 20, asi 25 elektronvoltov. Čo je ionizačná energia hélia. Ja sa kúknem, či som to dobre spočítal. Presnejšie. Toto ukazujem len, aby som poukázal na jeden z dôležitých javov kvantových systémov. Vy keď vyberete jeden elektrón a odnesiete ho preč, tak ten druhý sa ocitne v novej situácii. On sa musí zariadiť po novom. A keďže padne z 39,5 na 54,4, dávam k dispozícii svoju energiu, ktorá sa takto získa. Ionizačné energie ste mali, takže
Takže viete, čo to je. No a na takomto malom heliu ešte môžeme urobiť iný experiment. Máte dva elektróny, ktoré majú opačné spiny, sedia si tam na nejakej hladine a teraz vy prídete a poviete, ja tebe otočím spin. Ako tie spiny medzi sebou neinteragujú, ako až tak si ich to netrápi, napriek tomu potrebujete nejakú energiu. Otázka je, akú? Budeme chvíľku rozmýšľať. Na začiatku ich máme tu takto pekne. Na konci majú mať obaja rovnaký spin. Jeden môže sedieť tu dole na hladine E1 a druhý pôjde na hladinu E2, ktorá je 4-krát menšia, čiže minus 14. Minus 13 celých 2,13,8. Čiže súčet týchto energií dohromady je 68,2. A to bol 79. Inými slovami, na to, aby ste otočili spin, čo im umožní sadnúť si na rôzne energetické hladiny, potrebujete dodať energiu, ktorá je rozdielom týchto dvoch, čiže asi 11 elektronvoltov. Jasné, že asi by kúsok bolo treba. Ale berme to ako prvú aproximáciu, že samozrejme oni ešte stále nejakým spôsobom o sebe vedia, ale už sú predsa len, tento sa pohybuje typicky 4-krát ďalej od jadra ako tento. To vieme z atomu vodíka. Takže už je tá korekcia oveľa menšia. Takže ide len o to, že chcem tým povedať len to, že obyčajné otočenie spinu v kvantovej mechanike niekedy stojí strašne veľkú energiu. Čo by si v klasickej mechanike človek povedal, dobre, chytím ťa a otočím. Vďaka Pauliho princípu, vďaka štatistike je tu ešte niekoľko iných javov, ktoré treba zobrať do úvahy. S atomovým číslom Z súvisí ešte experiment mladého anglického fyzika Moseleyho. Kedysi som vám sľuboval, keď sme rozprávali o generovaní rentgenového žiarenia, že sa k nemu ešte vrátime a toto je teraz ten čas. Pripomeniem. Rozprávali sme o tom, že keď zoberete kov, a bombardujete ho vysokoenergetickými elektrónmi, ktorých energie sa pohybovali okolo 50 kiloelektronvoltov, čiže veľké energie, tak sa vám stane, že vám z povrchu kovu odchádza nejaké žiarenie. A kreslili sme si jeho závislosť jeho vlnovej dĺžky od tá nejaké rozdelenie vo vlnovej dĺžke a povedali sme, že to má takýto, asi takýto široký priebeh a tu boli niekde nejaké výrazné spektrálne čiary. Keď sme rozprávali na začiatku o rentgenovom spektre, zaujímala nás hlavne táto lambda min. Ak sa pamätáte, súvisela s tým, že žiaden fotón, ktorý vyletí, nemôže mať energiu väčšiu, ako mal elektron, ktorý vyvolal jeho excitáciu. No a viete, že energia fotónov bola H krát F je H krát C lomeno lambda. Takže malá vlnová dĺžka znamenala veľkú energiu.
a preto existovalo nejaké lambda minimálne. No a potom existoval široký pás frekvencií alebo vlnových dĺžok, v ktorých sa to žiarenie vyskytovalo. A teraz bacha na jeho na tomto pozadí existuje niekoľko jasne dobre definovaných frekvenčných píkov. Toto sú nejaké frekvencie, respektíve preložíme do vlnové dĺžky, ktoré preložíme do frekvencií C lomeno lambda. No a tento Moseley bol mladý anglický fyzik, ktorý ako terčík zobral prakticky všetky dostupné kovy alebo látky, ktoré existovali. A to, čo dostal, je, že tieto frekvencie, to sú experimentálne dáta, že frekvencie, ktoré dokážete namerať, zodpovedajú sa týmto maximám, viete vyjadriť ako 3 štvrtiny rýchlosť svetla, Rydbergová konštanta krát akési číslo z na druhú. Aby ste pochopili, si uvedomili význam tohto objavu, je treba povedať, že experimenty sa robili pred prvou svetovou vojnou, kedy čo ľudia nevedeli o štruktúre jadra nič. Vedeli, že existuje proton, nevedeli, že existuje neutrón a tak. Čiže výsledkom Moseleyho experimentu bolo, že každej látke, každému terčiku môžete priradiť zodpovedajúci integer. Vy môžete látky očíslovať. Napríklad železu dáte 26. A ja si otvorím Mendelovú periodickú tabulku, aby som vám pridal nejaký ďalší príklad. Jezu, teraz nenájdem samozrejme, ale to asi prežijete chvíľku. Kde je? Tu. Železo má 26, kobalt 27, meď má 29, zlato, to by ste mohli, striebro má 47, zlato 79. Každý prvok, ktorý si viete predstaviť, má nejaký integer. Vy, keďže už máte za sebou polovičku semestra tejto prednášky, okamžite viete Moseleyho experiment interpretovať. Skúste. Napríklad, keď zoberieme to nešťastné železo, tak vieme, že tu vo vnútri sedí atom železa, ktorý má na prvej hladine dva elektróny. A energia tej prvej hladiny, energia je asi tých minus 13,6 krát 26 na druhú. Poviem rovno, že my vieme, že 26 znamená počet protónov v jadre a počet elektrónov na okolí, čo je asi 500 krát 5000, to bude asi nejakých 14 000 alebo 15 000 elektronvoltov. Možno niečo viac. Nechce sa mi to počítať z hlavy. A teraz, a potom existuje ešte nejaká druhá hladina. E2, ktorej energia je E1 lomeno 4. No a teda, čo sa stane? Keď priletí elektrón a tresne dovnútra, môže sa stať, že narazí presne na jeden z týchto elektrónov vo vnútri a uvoľní ho a vyhodí ho von. Ale on sám tam nezostane. Tam zostane voľné miesto.
A tu sa je, tu behajú dva elektróny. Tu dva elektróny odbehli preč. No a to, čo nastane v zápätí, je, že to, že železo vyšle jeden z elektrónov z vyššej hladiny, napríklad z hladiny N rovná sa 2, aby padol dole. Aby vie a usporenú energiu vám vyžiari ako fotón HF, ktorého frekvence, ktorého energia je samozrejme rovná E2 minus E1. Čo je E1 krát 1 minus 1 štvrtina, čo je asi 3 štvrtiny E1. Odtiaľ pochádzajú tie 3 štvrtiny, Všetko ostatné sú formulky, ktoré sme mali keď sme brali spektrálne čiary atomu vodíka. To je, ak si spomente, bola prvá séria, kde 1/λ bola Rydbergová konštanta 1/1 na druhu minus 1/2 na druhu. Prechod z druhej hladiny na prvú. Z druhej. Na prvú vlnová dĺžka preoblečené na frekvenciu. No a zostáva vysvetliť jedna jediná vec, prečo z minus 1 a prečo nie z. A to je v podstate viac menej už tak fenomenologicky povedané. Keď padám z hora nadol, tak okolo jadra obieha tento jeden zvyšný elektron, ktorý to jadro štipitinku tieň. Takže oni vidia náboj už nie z, ale vidia náboj iba z minus 1. Ale to je naozaj malilinká korekcia, ktorú je treba zobrať do úvahy, ale v princípe nie je až taká nutná. Prečo o takomto jave rozprávame? Predovšetkým preto, že to bol úplne prvý experiment, ktorý naozaj ukázal, že každý prvok môže mať svoje z a že to z je integer. A že teda vieme nejakým spôsobom merať spektra. S mozlím je spojená taká trošku tragická udalosť. Mal asi 26-27 rokov, keď vypukla prvá svetová vojna. Mladý muž narukoval a na bitke pri Galiopoli ho zabili. Bol to v podstate jeden z najhorúcejších kandidátov na Nobelovú cenu v tých časoch. Takže vtedy vlastne vznikla aj debata, že či je fér posielať takýchto geniálnych chlapov do vojny. To si musí samozrejme každá krajina vyriešiť po svojom. Ale každopádne z hľadiska fyziky to bola obrovská škoda. Dobre. Myslím, aj na webe som zavesil jeho originálne experimentálne dáta, ktoré ukazujú, ako tá frekvencia závisí od Z. Tých sérií je samozrejme viacej, pretože nemusí padnúť len elektrón z hladiny N rovná sa 2, môže padnúť elektrón z hladiny N rovná sa 3, alebo nemusí priletujúci elektrón vymlátiť elektrón z prvej hladiny, ale z druhej, a potom padajú, zo štvrtej na druhú a tak, ale všetky majú dohromady veľmi podobnú tendenciu ukazovať, že frekvencia tých vyletujúcich fotónov je vždy úmerná nejakým spôsobom z na druhu. Berme tento príklad ešte ako ukážku toho, čo všetko sa môže v takom atome udiať. Vidíte, že v podstate môže sa stať to, že doletí nejaký iný elektrón, urobí vám dieru v elektronovom obale a niekto iný padne dole. Sú ale aj prípady, že ten, čo vyrazil von, cestou hore vyrazí ešte nejaký iný elektrón z nejakej inej hladiny a zase dostanete iné prechody a úplne iné frekvenčné spektra. Iné fotóny úplne iných frekvencií.
Je teda, ako dá sa očakávať, že skutočné spektrum, čím väčšie atómy, obsahuje pomerne veľa všelijakých frekvencií, ktoré interpretovať a poznať je celkom náročná vec. Posledná vec, ktorú chcem ešte povedať v súvislosti s elektronovými spektrami atómov, je Handovo pravidlo. To ste asi nemali, že? Ukážeme ho, čo to je na príklade železa. Handovo. Pravidlo. Zoberieme železo. Ja som už povedal, že železo má 26 protónov. Počet neutrónov variuje, o tom sa budeme baviť trošku neskôr. A teraz ideme si zopakovať, ako sa budú jednotlivé energetické hladiny naplňať. Musíme do železa umiestniť 26 elektrónov. Takže máme hladinu 1s, na ktorej bude sedieť 2 elektróny, že? To by sme ešte zvládli. Potom ideme naplňať hladinu 2s. Pripomínam, s nie je spin, s je hodnota momentu hybnosti, to viete, že? To sú stavy, ktoré majú energiu n rovná, kvantové číslo n rovná sa 1 a l rovná sa 0. Nulový moment hybnosti. Pamätáte? Bolo tak. Potom máte 2s, to je n rovná sa 2, l rovná sa 0. No a koľko tam bude tých elektrónov? Zase 2. Potom postupíme ďalej. Vieme, že 2p má energiu trošku vyššiu, pretože to sú také tie osmičkové orbitály, ktoré udržujú elektróny predsa len kúsok ďalej od jadra. Takže máme n rovná sa 2 a l rovná sa 1. A tam si sedí veselo 6 elektrónov. Je 2, 4, 6. Už sme ich ubytovali 10, ešte máme 16. Ideme ďalej. Ideme na 3s. To je n rovná sa 3, l rovná sa 0. Šup, šup. No a teraz príde 3s, potom príde 3p. To je n rovná sa 3, l rovná sa 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tu som mal 2 a tu mám ďalších 6. Už som na 18, že? 3D teda vynechám, idem na 4S. Je taká stupnica v skriptách nakreslená, jak sa postupne obsadzujú. Takže už som na 20, ostáva mi 6 a teraz sa začnú diať veci. Teraz sa objaví 3D. To je n rovná sa 3, SPD, L rovná sa 2. Tam môže sedieť dohromady 10, máme 10 miest. Ale už mám len 6 elektrónov voľných. A môžem mať magnetické číslo M rovná sa minus 2, minus 1, 0, plus 1 a plus 2. Čo sa stane? Do týchto 10 miest, lebo tu môžete mať všade ešte rôzny spin, viete umiestniť 10 elektrónov a začnete ich ukladať. 1,
Jeden, dva, tri, štyri, päť a sem povedme dáte šiesty. Toto je obsahom Handovho pravidla. Keď máte možnosť, keď máte hore neobsadený orbit, nie úplne obsadený orbitál, máte k dispozícii 5 dvojpostelových izieb v hoteli a príde vám 6 návštevníkov, tak sa snažíte umiestniť ich tak, aby každý ležal podľa možnosti sám a nanajvyš potom už toho posledného nejako umiestnite. To je prvá vec. Vysvetlíme za chvíľku prečo. Druhá súvisí s tým, že keď ich už máte takto rozmiestnených, tak oni, všetky elektróny majú tendenciu mať jednu orientáciu spinu. Nestane sa vám, že by napríklad to bolo... Lebo aj toto by bolo legálne, že? Ako nevidíme zatiaľ dôvod, že prečo, ale nie, toto má oveľa nižšiu, má okus nižšiu energiu ako čokoľvek iné. A to je Handovo pravidlo. Elektróny obsadia tie stavy tak, aby maximalizovali, maximalizujú celkový spin a celkový orbitálny moment hybnosti. Skúsim povedať pár plauzibilných argumentov, prečo je to tak. Keď vy umiestnite do jedného orbitálu dva elektróny, a ich, keď majú opačný spin, takto, tak oni v podstate zdieľajú tú istú oblasť priestoru. A to nie je dobré, lebo oni sa začnú navzájom nejakým spôsobom odpudzovať a tak. A keďže sa odpudzujú, tak sa budú od seba snažiť dostať čo najďalej a tým povýšia svoju energiu, lebo budú zároveň ďalej od jadra. To je to, čo sme videli na tom héliu. Keď sme mali hélium a mali sme dva elektróny, tak nie, ani na rozum neprišlo, aby sedeli všetky okolo 54,4. Vďaka svojej odpudivosti, vďaka tomu, že sa navzájom otláčajú od seba, ich energia bola podstatne vyššia. Preto, ak chcete mať čo najnižšiu energiu, čo najstabilnejší stav, snažite sa ubytovať tie elektróny tak, aby sa čo najmenej stretali. A keď jeden orbitál lieta, povedzme, v jednom smere a druhý v druhom, tak je to ideálny stav, lebo v podstate skoro o sebe nevedia. To je dôvod, prečo ich chceme ubytovať v čo... podľa možnosti po jednom, aby sme eliminovali elektron-elektronovú interakciu. No a dôvod, prečo sa spiny orientujú po väčšine jedným smerom, je trochu sofistikovanejší a súvisí už s kvantovými mechanickými výpočtami jednotlivých energií. V podstate dá sa vysvetliť aj tak, že predstavte si, že by ste mali jeden orbitál s takýmto spinom a druhý orbitál vedľa neho s opačným. Tak by v princípe tento jeden elektrón kľudne sa mohol ubytovať aj tu. Lebo má opačný spin. Ale keby sa ubytoval tu, tak zase má vyššiu energiu. Takže keby sa oni uložili takto, tak tento môže kľudne chodiť na návštevu k tomu druhému, alebo tento k tomu prvému, čo by v celkove povýšilo energiu celého atomu. A to nechceme, my hľadáme energiu čo najnižšiu. Kdežto keď ich ubytujete takto, tak tento nesmie ísť na návštevu, lebo Pauliho vylučovací princíp. Dva s rovnakým spinom sa nesmú stretnúť. Nijako. Takže keď ich ubytujete takto, tak pekne
slušne každý si leží vo svojej postielke, vo svojej izbe. Toto není dobrý, toto není samozrejme plnohodnotný argument. Kvantoví chemici to vedia spočítať jednoznačne, ale jak som sa dočítal v knižkách, podarilo sa im to až okolo roku 1970. Úplne jasné to není. Čiže Huntovo pravidlo bolo niekedy v 20. rokoch odvodené ako fenomenologická vec. Na čo nám je to dobré? Prečo to stále zdôrazňujem? Výsledkom je, keď sa takto na to pozriete, že všetky uzavreté hladiny majú celkový spin rovný nule. Koľko ich má spin hore, toľko ich má spin dole. Tá, ktorá je ale voľná hore, poloobsadená, má zrazu spin 1, 2, 3, 4, 5 krát hore, raz dole, čiže plus 4 krát H transpol je priemer spinu. Železo teda nemá úplne spin nulový, ale má ho pomerne veľký v jednom smere. A keď dojde na to, že železo vložíte do magnetického pola a všetky tie spiny sa vám zorientujú, dostanete magnety. Ako toto je moja interpretácia, prečo existujú ferromagnetické látky. Ako ferromagnetické látky sú všetky príbuzné železa. Železo, chrom, nikel, kobalt. Všetci sedia vedľa seba a všetci majú problémy s touto energetickou hladinou, ktorú majú nenaplnenú. Keď si teda sadnú také atómy železa vedľa seba, pri vysokých teplotách môžu byť ich spiny hociakým spôsobom naponatáčané. Nič sa nedeje. Ale keď také železo schladíte pod nejakú kritickú teplotu, Curieho teplotu, tak tie spiny začnú jeden druhého cítiť. Musí tam byť medzi nimi spin-spinová interakcia, ktorú neviem teraz opísať a nebudem ju opisovať. A zrazu sa vám stane, že sa tie spiny začnú natáčať všetky jedným smerom. A dostanete magnet. Čiže magnetizmus kovov alebo ferromagnetických látok je priamo odvoditeľný z atomovej štruktúry atomov. Budem mať ešte jeden príklad magnetický, trošku neskôr, keď sa budeme baviť o molekulách, tak sa dozvieme, že nám Huntovo pravidlo umožňuje napríklad to, že obyčajná molekula O2 je paramagnetická. Že keď pustíte molekuly kyslíka cez magnetické pole, tak sa vám začnú vychyľovať ako v Stern-Gerlachovom experimente. Opäť dôvod je ten, ako elektrony obsadzujú energetické hladiny. A keď sú tam hore, tak najmenšiu energiu dosiahnete tým, že maximalizujete svoj spin a orbitálny moment. Dobre, skončím teda takým trošku reklamným sloganom. Keď porozumiete kvantovej mechanike a štruktúre jednoduchých sústav, ako sú atómy, molekuly, dozviete sa strašne veľa o svete okolo vás. Dozviete sa, jak to celé drží pohromade. Ako samotná štruktúra energetického spektra a priestorové rozloženie elektrónov a ich spinov vám rovno povie o tom, ako pevne tie atómy držia pohromade, čo robia, ako sa k sebe majú. Ale o tom budú ďalšie prednášky budúci týždeň. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť.